Ahojte, toto je také prvé pilotné video dlhodobejšieho projektu. Rozhodol som sa robiť sériu videí, kde sa vrátim v podstate k starším veciam, ktoré som recenzoval pred časom. Samozrejme, človek sa snaží, keď príde ten nejaký predmet alebo nejaký tovar na recenziu, snažím sa vyskúšať to v rámci možností, zistiť nejaké objektívne, nejaké vlastnosti, získať na to nejaký názor a niečo, čo aj vám môžem dať ďalej. Samozrejme, využívam pri tom buď oficiálne zdroje výrobcov, často dopytujem. A rovnako veľa mi dávajú vaše názory, skúsenosti a takisto sa pýtam predajcov, proste mi vždy chalani povedia s partnerov, že na čo sú sťažnosti u zákazníkov, prípadne či sú reklamácie na tie veci alebo či je to naopak bezproblémové, snažím sa vyberať práve tie bezproblémové veci a v podstate z toho vznikne recenzia. Napriek tomu najviac sa človek o tom výrobku dozvie až dlhodobým používaním. Čiže dúfam, že aj vám to lepšie pomôže, alebo ešte lepšie pomôže pri výbere, aby ste si zbytočne nekupovali proste zlé veci, ale aby, keď idete niečo kúpiť, aby ste mali istotu, že aha, toto, za čo idem utratiť svoje peniaze, je kvalitné, je to vyskúšané a nebudem to lutovať. Proste nikto z nás, respektíve málo z nás má peniaze na to, aby sme ich mohli vyhadzovať. A ja zvyknem hovoriť, že nemám, nie som taký bohatý, aby som si mohol dovoliť kupovať lacné veci, alebo v tomto prípade zlé veci, nekvalitné veci. Bunda Pentagon Artaxes, na ktorú sa pozeráte, tu nie je náhodou, ja som to bundu vybral z jedného jediného dôvodu, je to najpoužívanejší kúsok môjho šatníka. Minulú zimu sa ma, myslím si, že sa ľudia už zamýšľali, že či mám ja vôbec nejakú inú bundu na oblečenie, lebo fakt som mal tú bundu stále so sebou a to bolo takisto na jeseň, na jar, v lete, tá bunda, keď nie je na mne, tak je v aute. A ja napríklad už keď idem domov z auta a viem, že na ďalší deň musím mať oblek alebo niečo podobné, tak tú bundu naschvál nechávam v aute, lebo viem, že proste tam si ju vždy nájdem. A fakt tú bundu som mal na sebe strašne veľa. A bola niekoľkokrát samozrejme praná, ináč by som bol už asi cítiť z 10 km. A našla svoje uplatnenie aj v lete. Čo je veľmi zaujímavé, že tú istú bundu človek môže na seba navliesť fakt v lete v noci a rovnako tak v zime, kde som ju používal v podstate ako tú najvrchnejšiu vrstvu oblečenia. A zase teraz dnes ráno bolo okolo 1 stupňa ráno, keď som sadal do auta a proste prvé, čo som na seba naťahoval, bola Artaxeska. A je to fakt kúsok, ktorý som rád, že ho mám. Tá nášivka Polenár Tactical si je tu na schvál. Tá bunda si pamätá aj návštevu Polenárovcov. A nejaké spoločné strieľanie a potom nejaké spoločné aktivity a tak ďalej. Vrátim sa ale ešte na začiatok k tým objektívnym vlastnostiam tej bundy pre tých, ktorí si tú recenziu nevedeli. No, samozrejme, odporúčam si ju pozrieť. Niekde vám tu hodím link, samozrejme, ak ste už nevideli na tú pôvodnú recenziu. Bunda softshellová, veľmi kvalitne spracovaná, spravená. Podčitá takým tvarovaným fleecom, vidíte tú štvorčekovú štruktúru. Tá nie je samoučelná, má na starosti ventiláciu, ktorá je v tej bunde veľmi účinná. To je v podstate jeden z dôvodov, prečo sa dá tak dobre nosiť za rôznych podmienok, že celkom slušne ventiluje, odvetráva. Človek naozaj sa v nej nepotí. Takisto pod pazuchami je možnosť tú bundu odzipsovať, otvoriť taký sieťovaný prieduch na každej strane. Čiže fakt sa dá dosiahnuť ten správny tepelný komfort pri tej bunde. Čo sa mi z tej bundy odlepilo, tu dole bola taká maličká gumová nášivka P ako Pentagon a nejako sa to odlepilo. Ja som videl, že sa to odliepa, ale zabudol som to zachrániť a samozrejme už som to niekde stratil. Bunda má kapucňu schovanú v golieri. Taktiež užitočná záležitosť, kapucňa s takým nejakým šiltom. Človek to vyzerá zvláštne. Asi každý, možno že len ja, ale mne sa ten človek nepáči, samozrejme keď leje alebo prší, tak to človek proste hodí na seba. Rovnako taká pocná je podšitá tým flixom, čiže je to teplé doslova. Sťahovacie pútko, reflexný pásik. Neviem, či by to stačilo policajtom, akože reflexný prvok pri pohybe v obci.
Takisto nebol nikdy problém so zipsami, čo ma veľmi teší. Zips v hornej časti má takúto peknú chlopňu, čiže pre tých z nás, ktorí máme bradu a nosíme bradu, alebo ja napríklad obzvlášť v zime si nechávam veľmi dlhú bradu, tak aby sa nezachytávala do toho zipsu. Je to veľmi bolestivé a veľmi nepríjemné pre tých, ktorí si nemajú skúsenosti. Vnútorné vrecká, to vrecko na ľavej strane má takisto prievlak na prevlečenie buď slúchadiel alebo nejakého headsetu. Rovnako bunda sa dá stiahnuť okolo pása, aby ju nepodfukovalo. Ďalšie vrecká na hrudi, obrovské vrecká, veľké, priestranné, vo vnútri vyčlenený priestor na nejaký menší predmet, nejaký telefón, MP3 alebo niečo podobné. Či môžete v tých vreckách mať tých vecí viac. Napríklad telefón je chránený pred poškriabaním. Takisto vrecká v podstate na zadnej časti, na chrbte. Tie som využíval minimálne. Napriek tomu proste to vrecko tam je, a keď človek, čo ja viem, kráčam niekde a chcem si niečo do tej bundy odložiť, alebo sa niečo zbaviť, čo čiapka alebo niečo také, tak na to chrbte nezavadzia. Čiže asi toľko. Rukávy stiahnuteľné, suchý zips, ten suchý zips s tým gumovým pásom drží veľmi slušne, na to, že niektoré sa zvyknú, na niektorých bundách sa to proste zvykne odliepať. Ja som na to absolútne alergický, tak tá Artaxeska drží úplne v pohode. Tie velkropásy ste si už asi všimli vedľa velkropásu na ramenách, na ramene vrecko, takisto. U mňa menej využívané proste tie ramenné vrecká, nepoužívam to nejako často. Celkovo bunda vyzerá veľmi dobre, naozaj na to, koľko bola nosená a praná. Nevidno na nej, proste nie je to tak, že by to bolo zničené. Nie je ani veľmi vyblednutá, to je zase akože opatrný pri praní. Ale hlavne pri sušení, ale bunda vyzerá fakt ako nová. Takmer, hej, na pár miestach je to proste vidieť, že bola nosená a teraz už nebola praná tiež nejaký mesiac. Valala sa prevažne v aute alebo na mne. Čiže no, bolo leto, čiže bolo teplejšie, čiže to bolo tak, že raz za čas bola na mne. A celkovo naozaj mám len pozitívne slova na tú Artaxesku. Tam samozrejme asi najväčšie negatívum, ktoré ľudia vypichovali pri tej prvej recenzii, bola cena. Zase ak mám proste mať kúsok oblečenia, ktorý môžem fakt nosiť celých 12 mesiacov a stále tá bunda si nájde využitie, tak to určite za to stojí, určite som rád, že ju vo svojej výbave mám. Čiže asi toľko spätný pohľad na Pentagon Artaxes po viac ako roku používania. Ďakujem, ahojte.